Ahojte, pozdravujem vás z takéhoto ešte zimného čarovného lesa. Ako vidíte, nádherne sneží. No a dnes teda budeme hovoriť už o tretej fotografii z čarovného lesa. A to konkrétne o marcovej fotografii. Je to presne táto fotografia, ktorú teraz vidíte na obrazovkách. Je to vrabček, ktorý je ukrytý v jarných kríkoch, respektíve na vetvičke, jarnej vetvičke. No a čo k tejto fotografii? Ako vznikla? Pretože to je hlavný dôvod tohto vlogu a našej série Príbeh čarovného kalendára 2021. Tak je trošku možno také nezvyčajné, že budem hovoriť o jari a hoci tu sneží a všade naokolo je sneh. Ale predsa, marec. Marcová fotografia vrabčeka vznikla už v podstate v jari, niekedy v marci, myslím, že v druhej polovici marca, kedy už slnčia zver zaliezla do kríkov, do lesov a teda môj fotografický objekt sa teda skryl a už nebolo také jednoduché ho nájsť a odfotiť, ale ja som mal dostatok fotiek, takže mi to nevadilo. Tak som sa začal teda zaujímať o nejaké iné námety na fotografie. No a objavil som teda, že pri západe slnka, keďže to bola tá západná časť lesa, kde pekne svieti slniečko každý jeden čas, keď zapadá, tak v týchto kríkoch sa ukrývali vrabce a takto si veselo štebotali, čvirikali a následne si tam poletovali a tieto kríky už boli pekne rozkvitnuté. Mám veľmi rád túto prírodu na jar, keď sa začína nový život a všetko pekne rozkvitne. Alergikov pozdravujem týmto. Ale viete, tá biela farba, všetko to ako pekne zelená farba, rôzne odtiene tej zelenej všade na úokol, spievajúce vtáčiky. No proste všetko to, o tom ešte bude reč pri ďalšej fotografii. No ale tie vrabčeky tam vlastne takto sa šantili a boli celkom také, že sa ma nebali, mohol som sa priblížiť, ukryl som sa za balík sena a vlastne pozoroval som ich, fotil. No oni ako si tam tak pekne šantili, spievali, tak ja som fotil. No až sa stalo teda, že jeden vrabček priletel na vetvičku kríka a všimol som si, že má v zobáčiku ten kvietoček biely. Hneď som cvakol tú fotografiu a dúfal som teda, že bude fajn a našťastie bola. No a vlastne táto fotografia, nazval som ju Posol jari, tak túto fotografiu som poslal aj do súťaže Choď a foť 2020. No a čuduj sa svete, tento vrabček v tejto súťaži uspel. No a vy máte teraz jedinečnú príležitosť. V priebehu februára, možno ešte začiatkom marca, bude k dispozícii v obchodnom centre Novum v Prešove. Pár fotografií môžete vidieť aj teraz na svojich obrazovkách, ako to vyzerá táto fotografia. Takže Posol jari sa prepracoval až do súťaž tak, že bol v podstate vybraný medzi finalistov. Ja som s touto fotografiou postúpil až vlastne do finále. No a následne potom bolo hlasovanie na Facebooku, ľudia mali lajkovať, no ale to už ja nebolo úspešné. A podstatné však je, že som v tejto súťaži uspel, dostal sa do finále a to je pre mňa veľké povzbudenie a dodáva mi to chuť tvoriť ďalej a jednoducho pokračovať v tom, čo robím, zlepšovať sa, napredovať. A teda, ak máte čas, tak určite zavítajte do tohto obchodného centra, pokochajte sa aj inými peknými, nádhernými fotografiami, ktoré tam sú z prírody. A možno, že budúci rok tam bude opäť moja fotografia, kto vie.
Táto fotografia, teda táto výstava bude putovná a neviem síce ešte ako, kde, kedy, ale určite je treba sledovať stránku severovýchod.sk. Všetko vám to hodím potom do popisku videa, takže v popise to nájdete aj link na túto výstavu a potom vlastne môžete si sledovať svoje ďalšie teda posuny po severovýchode Slovenska tejto putovnej výstavy fotografií. Tak asi toľko k fotografii, k vrabčekovi. Verím, že ste zdraví. Tretí mesiac už teda beží, je v plnom prúde. No a nezostáva mi nič iné, len vám popriať veľa zdravia. Ďakujem za zhliadnutie, za to, že ste ma podporili kúpou tohto kalendára. Určite aj tento rok Čarovný les, ak bude taký milosrdný a dovolí mi nafotiť na ďalšie skvelé zábery. Musím povedať, že nejaké už mám. Sú to zábery zo zimy, takže na zimu už v kalendári majú nejaké fotografie obsadené miesto. No a zvyšok roka ešte ostáva teda pred nami, no ale dúfam, že určite sa niečo pritrafí a budete môcť mať opäť čarovný kalendár na rok 2022. Určite zostaňte spojení v podobe odberu. Zvonček si nezabudnite zapnúť, aby ste mali hneď prehľad, kedy príde ďalšia časť nielen čarovného kalendára, ale aj ďalších mojich vlogov. Začal som teraz nové série, či už v anglickom jazyku pre širšie publikum, čiže môžete si takto precvičovať svoju angličtinu a kreativite sa medze nekladú, takže nech sa páči. No a samozrejme je pripravených kopu ďalších nápadov, vlogov a podobne, tak zostanete naladení. Držte sa, ja idem ešte vychutnať si túto nádhernú krásu. Vidíte, že sa roznežilo ešte krajšie ako na začiatku tohto vlogu, takže naozaj. Tačiky síce už spievajú, ako keby bola jar, ale zjavne si ešte budú musieť chvíľu počkať a my fotografi, pre ktorých je jar vlastne také parádne obdobie, kedy sa dá fotiť úplne všetko, tak my si budeme musieť počkať takisto. Majte sa pekne a vidíme sa teda v ďalšom vlogu v aprílovej fotke, ktorá je mimochodom moja tiež obľúbená fotografia. Dovidenia.